Teraz. Čaute ľudia, dneska som na nie Nikolasovej kolobežke, on ma nahráva. Toto je 4. vlog. Choď ďalej trocha, more. A budeme sa kolobežkovať a Nikolas vám bude hovoriť, že aby ste aj jemu dali z toho doberateľov, aj mne. Tak im hovor a natáčaj ma. No, rozprávaj si s nimi, čo Prosím, dajte mi aspoň 50 lajkov, aj sledujte ma. Ale aj mňa. Aj Davida. Ty si mi odlhal moje meno. Párek hovor. Ale akože môžeš aj David, no. Lebo ja to hovorím aj na YouTube. Výmena! No poď. No ľudia, teraz ja budem Nikolasa. Natáčame. Tak. Čau. No. Tak choď ďalej, ja mi dám len toto. Tak ja to trošku zblížim. Look at my shoes, mister. Počkaj, ja to blížim, no. Rob ako ma shoe. Look at my shoes, Andrew. Look at my shoes. Mr. Beast. Tak, super. Ale ten aj robil s Mr. Beastom, ten my shoes. Ja vím. Prečo hovorím vždycky ja vím? A asi to je koniec, ne? Tacos. Ale My shoes. Look at my shoes. ľudia, prepáčte, že to bolo malé video, lebo my sa chceme zabávať s Nikolasom v parku, tak viete, no. Tak sa môžeme rozlúčiť. A čus!